Dnes sa v podstate pozrieme na osadenie podomiatkového setu. Samotný set, samotný rám, vecko s nádržkou, s vypustom, s prívodom vody a misa, ktorá je ešte zabalená. Stále je to špecifický prípad, úplne všade je to ináč, ale ukážeme si nejaký ten návod, ukážeme si postup, ako to robím ja a či si z toho niečo vezmete alebo nie, už je na vás. Ja mám problém taký, že najprv som chcel geberit, ktorý má rozteč 50 cm, tu je nejakých 51, som si dal aj rezervu po pol centimetra na stranu, lenže nakoniec mi to cenovo geberit nevychádzalo, táto je značka Prim a budem musieť to trošičku upraviť. Prvé, čo je po rozbalení, rozmiestnenie si dielov, časti, nehádať to ako ja momentálne a zobrať si návod, lebo aj keď sme už párkrát niečo montovali, v nejakom inom prípade, tak stále to môže nás niečo zaskočiť, môže byť niečo ináč. Nanesenie výšky. Na nádržke je ríska 1 meter. Je to brané od podlahy. Čiže my tu máme meter, 1,5 takmer 101 cm. To je z tohto dôvodu, pretože tu ešte pôjde dlažba, samozrejme sa to zasunie do múru, lenže tak ako som spomínal, keďže ja to mám širšie ako spravený výrez, teda vyklenok, tak som si to naznačil. Dal som si to do vodováhy, obkreslil jednu, obkreslil druhú stranu a teraz sa to ide zasekať. Zasekané to je. Tu mám nejaký ten centimeter a niečo navyše z jedného dôvodu a to je ten, že tu ešte dám sadrokartón na to. Mal som aj niekde, tak tu je odrezok. Tak aby v podstate to ešte sa vyrovná trošičku, aby to bolo zarovno. Zatiahnem to so sadrou aj s tou páskou drenážnou. A na to už pôjde obklad. Čiže dám sadrokartón, vyrežem celý kus, vyrežem na tlačítko, vyrežem na tieto stržne, prívod vody do samotnej misy a odpad. Už mám nejako takto prichystané, len potrebujem kúpiť, tu mám 45 koleno, tu je dole 67 a ja potrebujem dať 67 a 90, ale kúpim ešte jednu 67 a 2x90 a nejako to dokombinujem. Alebo je ešte jedna možnosť, že dám iba flexi hadicu. To je asi najideálnejšia možnosť a nebabrať sa s tými kolienkami. Tak či tak, v podstate to nemôžem teraz zapojiť. Postup je ďalší taký, že ušetrené boli nejaké eurá, lenže s tým, že sa niečo ušetrí, tak niečo sa aj skomplikuje. Tieto tu sú nitovacie matky, ktoré sa musia nanitovať sem. Čiže pri tom vecku konkrétnom Prim si budem musieť požičať, ja to síce mám, ale tie nitovacie kliešte, aby som dokázal tú matku nanitovať do ramu. Kdežto, tu už to je, a neviem z akého dôvodu to už nedali aj hore. A tam hore sa totiž to naskrutkujú ďalšie stržne. Takto nejak. V podstate tu by mala byť stena. Lenže ja nemám, ja tu chcem si spraviť ešte taký box úložný,
s poličkami a tak ďalej, s dvierkami v dizajne kachličiek, teda obkladu. A musím to nejako vyriešiť. A vyriešil som to tak, že hrubé, ťažké vinkle navrtám do boku jeden, druhý a takisto aj tu na dole, lebo tu tiež to potrebujem prichytiť. Ale tu už si spravím, nazváram takú konštrukciu L-ko, 90 stupňov, joklovina 90 stupňov do múra. S tým, že to prevrtám a zo zadu to prichytím s matkami, teda to zaaretujem. Jedna strana matica, železo, matica, aby to držalo. Viem, že to ešte dám o chvíľu do vodováhy. Stržne som nechal prečňovať nejakých 10 cm. Je to z tohto dôvodu, pretože som si pomeral misu, tam potrebujem nejakých 7 cm, aby som v pohode dostal maticu zaskrutkovať. Ak to bude viacej, tak už by mi mohol tvar misy zavádzať, aby som to dokázal naskrutkovať. Odpočítam 10 i 9 je Sandrokarton, 9, teda on je 1,2, takže tak nejako. Ďalej obklad je centimeter plus lepidlo s tým, že sa vyrovná, to je nejaký centimeter a pol, no a 7,7,2, 7,3 mi to úplne stačí na to, aby som dokázal naskrutkovať misu, čiže nejakých 10 cm do istoty. Ďalej potrebujeme namontovať ventil. Máme tu lipsne, ktoré uvoľníme. Celý vlastne ten kryt sa vyberie. A do tohto priestoru sa vopcha ventil. A s tým môjim ventilom sa tou hadičkou spojí, naskrutkuje a vlastne na túto stranu sa už našrubuje táto tu hadička. Ideme čiže na tú stranu menšiu sa naskrutkuje hadica, to do vrchu a spojí sa s prívodom vody. Päcko je osadené. Časť som vypenil, ešte sa trošičku upraví, aby to nezavadzalo na Sandrokarton. Na 4 skrutky, originál stržený, ktorý dávali k tomu. Drží voda napojená do ventilu. A tu som si vymyslel takú konzolu z pasoviny. Napojený odpad, presilikonované, len to ešte zaťahnem, aby to vyzeralo k svetu. No, podľa návodu to má byť meter od výšky, misa vychádza nejakých 40 cm od spodu. No a teraz je postup taký, tu mám Sandrokarton, ktorý je do kúpeľne proti vlhkosti. Vyrežem si plát, vyrežem na splachovatko, prívod vody, odtok, skrutky, no a nalepím to pravdepodobne asi len na silikon, neviem, to ešte porozmýšľam. Takže takto vyzerá finálna verzia, to sa to ešte obrusí, zareže, len to ešte nie je zaschnuté. Brusiť to netreba, dával som tu pásky, aby to nepracovalo, na to ide dlažba, teda obklad, čiže v podstate zbytočne. Dúfam, že ti to video pomohlo. Ak áno, tak mi daj o tom niečo vedieť. Čau.